Ale imi. Dobre, nebude spokojná. Dajte vietu. Hej. Menej. Menej psi váriť do piči bolo. Buď si nadzigam zo 2-3 šupy do piščíska. Kurva. Teraz už posunúť to dovnútra, ty kokot, vidíš, aký si nemúčí. Čakaj, vyšlo RPčko tocho. Tak ty si je drzí, no ako chceš pele, ja som na tej škole. Kurva. Čo si na tej škole nechápem, ty decko? Kúp, aký kopec si robí problémy. Štvrtý ročník. Mám ťa na karty, decko. Ty ecko. Ečko. No čeč. No nie. Tá do piči, chápeš, bude tam. Krišta si naháňam tu na. Dzigáta. Ešte počkaj, že chcel otvoriť. Slušne. No, tak sa otvára. Aha, musím vybrať. Pačujúca. Tak sa zatvára a otvára slušne cedromka. A keď chceš, že je strojí po hovecky, tak kúkaj. Otvoríš ju a zavrieš v